Druhá partia zápasu o majstra sveta v roku 2023. Bielý mi hral Číňan Ding Lien, čierny mi Rus Jan Nepomiači a máme tu prvú rezultatívnu partiu, priatelia. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri druhej partie zápasu o majstra sveta v roku 2023. Predtým, než začneme, mám pre vás zaujímavé informácie a nezabudnite stlačiť subscribe alebo odber tohto kanálu a takisto sa poteším za vaše komentáre, komu napríklad vy držíte palce, koho by ste si z týchto dvoch predstavovali na tom najvyššom šachovom tróne. Pokojne mi napíšte do komentárov, ja som sa vyjadril v prvom videu, že ja by som si vedel predstaviť aj toho Číňana Ding Liena, bola by to predsa len pre šachový svet taká úplná novinka. Ale poďme k samotnej partii, pretože tá bola naozaj veľmi zaujímavá, plná taktiky. Ale ešte dám iba takú pikošku, ak náhodou ste sledovali tento zápas vlastne aj na stránke FIDE, alebo teda YouTube-ový záznam, tak diváci sa sťažujú a sťažujú sa na to, že v podstate oni pri tej partii, oni sú zavretí za takým ako keby sklom, tak vlastne jeden potiahne, odíde niekde dozadu, druhý potiahne, odíde niekde dozadu a dokonca sa niekedy stalo, že vlastne pri tom stolíku nebol ani jeden z tých hráčov. No a diváci, ktorí sedia v hľadisku, samozrejme sú z toho takí ako keby nesvojí. A samozrejme, keď si niekto tam zaplatí lístok, zápas sa hrá aj na Kazachstane v Astane, no tak chceli by asi vidieť aj tých dvoch šampiónov. Ale to len tak akože na okraj taká zaujímavosť. A potom ešte druhá taká zaujímavosť, keď som pozeral vlastne tlačovú konferenciu, ten Ding Lien, teda poviem pravdu, akože jeho hra je veľmi zaujímavá, aspoň pre mňa, ale jeho také, nazvem to, mediálne vystupovanie, alebo aj keď dostane od tej Kety, ktorá robí vlastne rozhovor i nejakú otázku, on mi prípada ako taký zaskočený druhák na základnej škole, jednoducho takým tichým hlasom, jasné, po prehre asi nemá veľkú chuť rozprávať, ale okej, tak je to proste aj trošku ako keby show pre ten svet, či už šachový, alebo celkovo, takže mohol by dať nejaký taký ako keby vtip do toho, alebo proste usmiať sa, nejakú emóciu ukázať, ale možno to uvidíme ešte na ďalších tlačovkách a po ďalších partiách. Ale teraz už poďme pozrieť na túto partiu číslo 2. Bielý mi hral Ding Lien, čierny mi Jan Nepomiači. No a sami vidíte, že vlastne čierny, alebo čierneho presnosť tejto partii bola cez 95% alebo bodov a čierneho 85%. Napovedá to naozaj aj o tom výsledku. Tu sú nejaké štatistiky. Je tam naozaj jeden briliantný, jak to hodnotí Českom, ťah za toho čierneho, k tomu sa hneď dostaneme. A tu je ešte aj taká zaujímavosť, teda, že vlastne naozaj tomu Dingovi, napriek tomu, že má biele figury, tak teda zápas a partia mu vôbec nevyšla. Hral ako keby na 2400, čo samozrejme pre nás smrteľníkov by bol brutálna sila, ale v zápase o majstra sveta je to máličko a ja Nepomiači naopak hral naozaj, že brutálne šachy s ratingom na 2900. Otvorenie paradoxne teda vyšlo obidvom, ale v strednej hre jednoducho Jan úplne rozdrtil vlastne toho Dinga a nedostali sa vlastne ani do koncovky. Čo sa stalo v tej partii? Poďme hneď na prvé ťahy. Toto je v zásade všetko nejaká taká teória, ale vlastne zastavíme sa hneď pri ťahu H3, ktorý asi možno je kľúčový pre celú partiu, lebo je to taká nazvime to netradičnejšia odbočka a zvlášť možno v zápase o majstra sveta by sme ju úplne nečakali. A keď si pozriete aj záznam, tak práve pri tomto ťahu sa aj ja Nepomiači trošku ako keby tak pousmial. No a práve aj tento ťah H3, nechcem povedať, že mal ten katastrofický dôsledok na celú partiu, ale v podstate svojím spôsobom možno aj áno. Poďme sa pozrieť, ako partia pokračovala ďalej. V podstate tieto všetky ťahy sú ako keby 100-krát, 1000-krát obohraté. A6, čierny teda plánuje nejaký B5 a postup vlastne s tými pešiakmi. Malé ošáda, zatiaľ všetko OK, jazdec na C6, jazdec na C3, teda obidvaja vyvíjajú figury. OK, prichádza B5, vykopnutie strelca. Tu sa možno zastavím iba taká ako keby metodický insight, alebo vhľad, že kam vlastne ustúpiť. Sú to dve relevantné polia D3 alebo B3. No a vy, čo hrávate tieto
štruktúry dámskych gambitov, tak viete, že vlastne na to DTI je to šikovnejšie, a to kvôli tomu, že ten strelec vlastne chce byť práve na tej dlhej diagonále, na tej dlhej diagonále B1-H7, a tým pádom, keď ho tam dáme, už sa tam hneď aj nachádza, kdežto vlastne na tom BTI by ten čierny mohol získať ako keby ďalšie tempa, či už cez C4, vyhnal by toho strelca, potom by mohlo dojsť aj B4. A vlastne tí pešiaci zrazu takto ako keby ďalej postupujú. Takže tu sa ako keby veľmi často hráva strelec D3, čo samozrejme biely vedel. Prišlo strelec na B7 a A4 teda snaží sa ako keby rozrušiť to dámske krídlo toho čierneho. Bielý má rošádu a otázka je teda, že akým spôsobom alebo čo chce robiť čierny. Toto inak tiež sa mi páči na tejto partii, že vlastne videli sme v nej opačné rošády, ale k tomu sa hneď dostaneme. B4 napadol jazdca, jazdec ide do centra na E4, teda je tu nejaká možná výmena, a tiež napadol aj pešiaka na C5. Prišlo jazdec na A5 s takým ako keby plánom, že vlastne postupovať dopredu pešiakmi, zároveň vlastne napadnú toho strelca, ale teda plus je tu aj priama hrozba, že ten jazdec na E4 je teraz dvakrát ohrozený, takže ten čierny jednoducho s tým, teda ten biely s tým musí niečo robiť. No a tu sa teda biely rozhodol zobrať vlastne jazdca na F6, čo je taká ako keby drobná chyba, alebo možno nepresnosť. Ťažko povedať, jak to vlastne on vyhodnotil, ale vlastne aj tu si tak nabehol do tej partie a jej ďalšieho priebehu. Ale je tu aj taká ako keby možná odbočka vlastne zahrať to normálne, že jazdecké a C5. Strelec povedzme vezme na C5, bejk C5, no a tu by mohlo pokračovať niečo ako napríklad jazdec na D7, C6, ja neviem, jazdec na C6. Jednoducho, tí pešiaci, to centrum by sa vymenilo, to centrum by sa ako keby v podstate vyriešilo, tým pádom v centre by neostali žiadni pešiaci. Takisto pešiaková štruktúra by bola v podstate symetrická, že na dámskom krídle by mali dvoch pešiakov, na kráľovskom krídle by mali štyroch pešiakov, a zrejme teda tu asi by ten čierny šiel potom do malej rošády. Takže takáto tu bola nejaká možnosť, ale teda bielý, počkajte, musíme sa vrátiť do tej partie. Áno, bielý teda zobral toho jazdca a zrejme teda počítal, že zrejme on to vezme dámou, ale prišlo gex F6, čo teda akože Fritz alebo Stockfish hodnotí ako takú nejakú nepresnosť. Ale vlastne tu už ten Jan mal proste jednoduchý plán, tým, že bielý má rošádu, tak vlastne on plánoval jednoducho dať väžu na gečkový stĺpec. Vidíme, že ten strelec vlastne z B7 úplne kontroluje tú diagonálu a pokúsiť sa vlastne zautočiť rovno na toho bielého kráľa. No a paradoxne, aj keď teda on je čierny a mal by mať ako keby nejakú nevýhodu, pretože má oťah menej, tak zatiaľ vlastne ten čierny stojí úplne OK. Jemu kráľovi nič nejak priamo nehrozí, takže tu sa zrazu začal ako keby tak trošku lámať chleba, lebo teda už ten Jan sa týmto ťahom ako keby veľmi jasne vyjadril, že čo plánuje v ďalšom priebehu partie. Prišlo E4, no a toto je ďalšia ako keby taká drobnosť, že vlastne on si plánoval ten biely možno vlastne nejak tými pešiakmi postúpiť, rozbiť vlastne to centrum a zautočiť na toho čierneho kráľa, ale opäť bolo možno šikovnejšie vlastne zobrať toho pešiaka na C5, on by to možno zobral teda asi s strelcom povedzme, vyriešiť svojím spôsobom nejak to centrum. Aj keď to vyzerá teda hrozivo, lebo teraz vlastne tí strelci naozaj sem takto pália, tá väža vlastne sem príde, ale zase na druhú stranu aj ten čierny kráľ sa môže dostať ako keby do nejakých komplikácií, lebo vlastne teraz už malé ošáda mi mu veľmi nedávala zmysel, že na čo by to potom bral toho pešiaka, teda toho jazdca na F6 s pešiakom. No a veľká ošáda už tiež není taká úplne atraktívna, pretože vlastne ten C-čkový stĺpec aj D-čkový stĺpec sú otvorené, sú voľné.
Takže aj ten čierny kráľ by sa tam mohol cítiť ako keby trošku v takej, nazvime to, že nepohode. No, preto zahral teda E4 a čierny v podstate ako keby zablomboval to centrum alebo ten C-čkový stĺpec a prichádza ďalší taký, že veľmi dobrý ťah zo strany toho čierneho, ktorý v podstate aj je nejakým spôsobom plánovaný práve vďaka tomu jazdec A5, že vlastne chce tým pešiakom postupovať. No a napáda strelca na D3 a tu sa vlastne dostávame k pointe, čo som spomínal na začiatku, pointe ťahu H3, pretože niekedy vlastne v týchto štruktúrach, v týchto dámskych gambitoch nie je zahratý ťah H3, ale miesto neho je zahraté, áno, dám to zelenou šípkou, veža na E1. Veža na E1 patrí jednoducho na ten stĺpec, kde chce ten biely vlastne ako keby otvárať to centrum. No, pokiaľ by tieto dva ťahy teda boli vymenené, že on by nemal zahrať tieto H3, ale mal by zahrať tieto veža na E1, tak teraz by to bielemu dovolovalo veľmi pekný ako keby ústup strelcom na F1, čo je, jednak ten strelec vlastne tuto plní veľmi dôležitú úlohu na tom F1, že vlastne by kryl pole G2, na ktoré vlastne plánuje ten čierny zaútočiť, a zároveň vlastne by aj držal ako keby nejakým spôsobom ďalej túto diagonálu, prípadne útočil na pešiaka na C4. Lenže preto, že ten bielý teda v otvorení zvolil práve ten ťah H3, tak nemá teraz tu zahrať tieto veža na E1. No a teraz vlastne tým strelcom ustupuje na C2, čo sa zdá, že je ako keby OK, ale zrazu tu celá tá pozícia sa tak ako keby ospadne, ja to aj neviem inak povedať, že vlastne všetko také prirodzené ťahy, strelec na D2, OK, veža na G8, dobre, počítať si myslí niečo iné, ale proste je to prirodzený ťah, zobral som to na F6 práve preto, aby som jednoducho hral veža na G8 a zautočil jednoducho na toho kráľa. Prišlo veža na C1, teda aj ten biely sa pripravuje na to, keď teda čierny spraví rošadu, že aby mal tú vežu vlastne už na tom stĺpci, a tu keď bude proste dáma a ten král, tak tam môže niekedy vlastne otvárať ten C-čkový stĺpec a mať nejakú protihru. Čierny robí rošádu, veľkú rošádu, čo sa teda mne veľmi páči, lebo ja to skúsim červenou farbou, ale neviem teda s akou, s týmto, to je zelená, toto je modrá, tieto dve, ježiš, teraz mi nejde červená spraviť. OK, tak skúsme spraviť takúto oranžovú. V podstate teraz vidíme na šachovnici opačné rošády a vy pokiaľ aspoň už trošku teda niečo so šachmi máte spoločné, tak viete, že opačné rošády signalizujú, že to bude krutý boj a ten aj bol na šachovnici a partia už netrvala veľmi dlho. No a teraz v podstate ten Dink zahral také niečo ako strelec na D3, teda ide hneď ako keby do ňoho, samozrejme toho strelca sa nedá zobrať, lebo by došiel o dámu. A zároveň vlastne je napadnutý aj ten pešiak na C4. Takže je to taký jedovatý ťah za toho bieleho, ale Jan sa s tým proste vysporiadal, že úplne brilantne, proste chladnokrvne ustúpil kráľom na B8, odchádza jednoducho z tej také ako keby nepríjemnej väzby. Tu si síce musí dávať ešte na nejaké takéto srandičky pozor, ale v podstate tým, že nemá dámu na C1, ktorá by vlastne podporovala toho strelca, tak takéto veci tu úplne nehrozia. A stále on má tiež čiernopoľného strelca, ktorého by dokázal dať povedzme na D6 alebo zahrať E5. Takže vyslovene takejto ako keby batérie po tej, ja to takto odnačím, po tej diagonále H2 B8 sa báť nemusí. Takže keď B8 odchádza z toho stĺpca, aby tam nedostal nejaký šach v budúcnosti, vlastne keď on rozputá vlastne ten útok na to kráľovské krídlo bieleho. Nazvime to taký profilaktický ťah. O profilaxii sme niečo hovorili v minulosti, no prichádza veža na E1, ale už je to trošku neskoro. Už sme ju tu chceli vidieť ako keby dávnejšie. No a čierny ide hneď do ňoho, zahrá F5 a vlastne snaží sa ako keby odstrániť toho pešiaka na E4 a vlastne aktivizovať toho strelca a vlastne zaútočiť na to pole G2 alebo na to celé kráľovské krídlo. Prichádza strelec na C2, už ustupuje, lebo teda mohol by o ňo prípadne aj nejakým spôsobom dojsť. Jazdec splnil svoju úlohu, ide na
C6 takisto vlastne útočí na dôležité centrálne pole D4, to znamená viaže teda svojím spôsobom aj jazdca F3 k obrane toho pešiaka. No a prichádza opäť taký práve ten úplne, nazvime to taktický, zlomový, kľúčový moment. Strelec na G5. Ešte predtým, než sa dostaneme ku strelcovi na G5, mohol tu biely vlastne držať ešte nejakú ako keby takú, nazvime to nie, že výhodu, ale možno napätie ťahom, napríklad strelec na B1, kedy síce stojí už vlastne stále horšie, to vidíte aj na tom ukazovateli, ale v podstate pointa je veľmi jednoduchá, že napadne vlastne toho pešiaka na C4, bude sa to snažiť nejakým spôsobom otvoriť, takisto ten strelec vlastne odtiaľ to drží tú diagonál, teoreticky niekedy môže na A2 ísť, ale minimálne teda aktivizuje väžu na C1. No a miesto toho teda išiel strelcom na G5, čím teda sa snaží vyhnať väžu na E7. Tu je viacej možností, ako to brániť. Jedna z možností je jednoducho s tou väžou uhnúť. Ďalšia z možností bola aj strelec na E7, v podstate ísť do nejakej takejto povedzme výmeny. Niečo na tento spôsob. Ale vidíte, že nejaká dramatická výhoda, stále ten čierny má proste výhodu, ale nie je to nič úplne že zásadné. No, ale ja to dám naspäť. Ja nepomiači, teraz v podstate zahral vyslovene, že brilliant move, jednoducho úplne sa s tým nepáral, absolútne, a zobral toho strelca proste tou väžou. Zobral ho, no a teraz v podstate už prichádza viac menej séria vynútených ťahov, po ktorých ale bez ohľadu na to, že biely má ako keby materiálnu výhodu, tak vlastne tá pozícia sa mu úplne ospadne, lebo teraz on nielen, že teda obetoval kvalitu, ale hlavne odlákal toho jazdca z pola F3, ktorý kryl po pešiaka na D4, on to hneď bere vlastne jazdcom, no a získava dôležitého centrálneho pešiaka. Vidíte, že vlastne už tí pešiaci len sami o sebe vyzerajú ako keby dosť tak zúrivo, že vlastne keď sa ozbehnú, tak kde budem ustupovať s figurami, ale teraz vlastne ide ako keby hrozba za hrozbou, lebo nielen, že som zobral pešiaka na D4, takže už je to figura a pešiak za tú väžu, ale vlastne ten jazdec hrozí kľudne aj nejakým odskočením a napadneme dámu, aj? Takže to sú takéto nepríjemnosti. No a oni už teraz reali pomerne v takom svížnom tempe, prišla dáma H5, nemá veľmi ako keby dobré pole, že kam s tou dámou ísť, dá sa povedať, že toto je asi jediná nejaká možnosť s tou dámou uhnúť. No a zároveň teda robí nejakú hrozbu, že napadá pešiakov povedzme na F7 a na H7, že niečo aj vezme. Čo je ešte dôležité v tomto momente povedať, nachádzame sa v 22. ťahu a ich časová kontrola je v 40. ťahu. S tým, že Ding mal v tejto chvíli, alebo Bielý mal v tejto chvíli okolo 15 minút veľmi málo času a oni nemajú teda ani žiaden increment. To znamená, že nemajú ten prídavok 30 sekundový a musia, v podstate on v tejto chvíli musel ako keby odohrať 18 ťahov za plus minus 13 minút v takejto ťažkej pozícii v zápase o majstra sveta. Nezávidenia hodná situácia. No a tu akože ten čierny má teda viacej možností. Ale Jan v podstate, ja som teda pozeral ten zápas aj na online, jak tam, alebo na videu, jak vlastne oni chodili k tej šachovnici hore dole, čo som spomenul na začiatku. A Jan to hral proste už normálne, že A tempo, toto akože on už vedel, že tuto stojí asi úplne že na výhru. A totálne nekompromisne proste toho Ding Liena akože zničil, doslova ho zničil, zahral F6, napadol jazdca, tu ešte mohol teda biely skúsiť, že zobrať povedzme aspoň pešiaka, neviem, prípadne pohroziť, alebo zobrať aspoň toho strelca na F8, snažiť sa ako keby eliminovať tie figúry, ale ťažko radiť v tejto situácii, on sa teda rozhodol uhnúť, alebo ustúpiť naspäť na F3, aby možno vlastne vymenil toho centrálneho jazdca, alebo dal toho jazdca ako keby do obrany miesto toho, že bude tu brať nejakého pešiaka na kraji. No ale prišlo jazdec na C2, väža na C2, v podstate vynútené ťahy a strelec na E4, teda už má dvoch pešiakov a figuru za tú väžu a vidíme, že tí pešiaci sú brutálne silní. Ale čo je ešte ďalšia dôležitá vec, v podstate ten čierny má úplne, v podstate ovláda túto diagonálu, dáme to inou farbou, ovláda diagonálu
A8 H1 ďalej čiernopolný strelec vlastne vie ovládnuť napríklad túto diagonálu alebo aj túto diagonálu. Takisto veža drží voľný stĺpec, v podstate ani nedokáže ten biely oponovať na D1 nejak to vežo, lebo nevie sa tam dostať, dáma sa nevie dostať naspäť, proste jeho figury sú, ja použijem taký anglický terminus technicus, že misplaced, že sú úplne mimo. Teraz je napadnutá vlastne aj veža na C2, proste celá tá pozícia doslova za pár ťahov, ako keď postavíte ten domček z karáda, fúknete do neho, sa tomu bielemu, že úplne rozpadá. Prišlo veža na D2, OK, snaží sa ešte meniť ako keby tie veže prípadne. Samozrejme čierny nechce, dáva strelca na D6, tuto hrozia prípadne nejaké šachy, výmeny a potom vlastne doberá tie veži. Ešte samozrejme, tu sú také akože taktické väzby alebo hrozby, ale ten Jan, jak som ho sledoval, on, tí hráči, proste títo, čo majú 2800 alebo 2700 plus, tak takéto ako keby nejaké ľahké taktiky, to je pre nich, že ukážem kooperatívnu variantu, strelec na C5, hej, že vyhodí, vezmem a teraz vlastne je to vo väzbe, hej, že keby to zobral, tak vlastne dojde od toho strelca a vlastne zrazu partia je v rovnováhe. Akože toto sú tak jednoduché taktiky, že to ani nebolo v jeho očiach nejaká že pochybno, že by vôbec nad tým ako keby uvažoval, proste úplne zúrivo, alebo teda bez akéhokoľvek súcitu zahral strelec na D6, no a partia ešte teda pokračovala, tu si to preklikneme. Král H1 ustúpil, aby teda tu nedostal nejaký medzišach. A prišlo teraz jednoduché C3. Proste tí pešiaci sú tu nastavení. Tí strelci kryjú vlastne jednak ďalšie postupové pole C2, taktiež pole C1 vie ten čierny obsadiť viac menej odkiaľkoľvek chce. A ten biely doslova s tým nedokáže nič robiť. Teda vymenili sa pešiaci, prišla veža na E4. No a tu sme, myslím, že už aj v konci partie. OK, on zahral C2, zase je tu možnosti ako keby strašne veľa, či už strelec na A3 alebo možno E5, akože OK, vyberáme si čo chceme, ale C2 je jednoducho, idem dopredu a vlastne prosím postaviť si dámu, ten pešiak je vlastne krytý jednoducho dámou a C1 je momentálne krytý iba vežou, to znamená, on zahral dáma H6 ešte, aby teda to pole C1 nejakým spôsobom pokryl, prišlo E5 a v tejto chvíli, ak sa nemýlim, sa ten biely aj vzdal, lebo má napadnutú väžu a to je teda inak dosť smutné, že v podstate tá väža, skúsim dať inú farbu, dajme túto, tá väža vlastne nemá žiadne pole, kam by ako keby mohla rozumne ísť, v podstate všetky polia sú napadnuté, jediné pole teda D2 zrovna nerieši situáciu, pretože ak by išla väža na pole D2, síce nie je priamo napadnutá, ale čo robí je to, že vlastne bere tú diagonálu práve tej dáme, ktorá kryje pole C1 a tým pádom by sa pešiak automaticky premenil na dámu a je koniec. Tak by som to povedal, že pre toho Dinga ani sa nečudujem, že na tej tlačovke bol taký tichý, lebo toto je doslova, že debakel. To je ako keď vás prejde párny valec a možno on ani netuší ešte, ako keby, samozrejme, že už je v hlave kombinácie, všetko mu ide, ale že jak sa to mohlo tak rýchlo stať, lebo fakt toto je z pohľadu šachu doslova taká ako keby miniatúrka a hlavne teda v zápase o majstra sveta a musím povedať, že vlastne aj ten Jan, on má brutálne sebavedomie, on má vlastne ten ťažký zápas o majstra sveta s Magnusom Carlsenom, ktorý prehral, tam sa z neho lial pot, tam bol úplne hotový. Však napokon ten zápas aj prehral, dá sa povedať, že ani si tam veľmi nejak neťukol. Potom vlastne vyhral turnaj kandidátov. No a momentálne teda čo predvádza, jednak perfektné šachy, naozaj, že vidno, že je pripravený, je extrémne taký, že sebavedomý, cítiť z neho istotu. Bude to mať Ding Lien ťažké, ale sme zatiaľ v druhom kole, celkovo teda je 14 kôl, ak by náhodou sa skorej niekto dosiahol skorej 7,5 bodu, tak samozrejme zápas končí, ale ja som presvedčený, že Ding Lien je jednoducho naozaj, že hráč top svetovej triedy
a dokáže sa z toho odjasť, dokáže tento úde veľmi nepríjemný vrátiť napokon aj v stredu, alebo na, pardon, v útorok ďalší deň majú voľný deň, takže toto bude ideálny možno čas pre toho Dinga, aby sa nejakým spôsobom oklepal, lebo prehrať s bielými hneď v druhej partii, není to sranda. No a zápas teda nabera na gradoch, zatiaľ sme teda nevideli žiadne také akože ofukovacie šachy, ale aj tá prvá partia, ktorá skončila remízou, bola v podstate veľmi, veľmi napínavá, veľmi útočná, na takom tenkom ľade sa pohybovali obidva hráči, alebo teda skôr aj pre zmenu opäť zase Ding Lien, ale Jan tam ako keby nepodarilo sa mu preseknúť ten ľad, ale dneska to bol proste úplne ho zmietol zo šachovnice. Priatelia, dosť bolo reči, teším sa na vás pri ďalšom kole, nezabudnite dať subscribe, like, komentár a ja sa teším na ďalšie partie, dúfam, že aj vy. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.